slabší optimizmie a o jej rodine nech je vidieť, čo všetko je vlastne možné. Upozorňujem, že je to hrozné, zalúbil sa chlapec, na konci to posúďte, či dobre. Začiatok bol krásny, žiadny problém, chceš ma, chcem ťa, ok, poďme. Jej mama vlastne fotro znásilňovaná, byta od mala, dospelosti postriedala. Hovorila mi, to je sestra sama, stabilita žiadna, ukade koho prespávala. Nikdy sa toho nevzdala, neprestala s tým ani teraz, keď je stará. Čo myslíš, že čo je to asi tak za povaha? Keď sa s duchmi pri sviečkach vypráva, mágia špinavá a navonok prešpekulovaná. Nech ju svet nehľadá, proste čistá je živá, seba vedome si parazituje a svetom chvála. Veštice a praktiky zavádza, pre dievčata poradila každé z iným. Vychová sú žranmi a násilím, utekali z domu k hoci komu, len aby ich prichýlil. Keď sa našla taká istá vrána s rodinou či kamarátka známa, každá debata lekla na preklinať a ohovárať. Vyrasla je prvá dcera, chorá stará hlava ju na prosty namotala. Chuďa mladá baba, aspoň aby školu jedlo mala, tak sa predávala, takto život rozohrala. Mi sesternica jej však ukázala, že je aj iný spôsob, v ktorom dlhšiu dobu pláva. Chce zase pokec kontakty a chlapcov s autom namotáva, sa dá ľahšie privyrábať, treba to však vedieť hrať. Darilo sa jej pár pofajkať a dobre love za to mať. Kamarátku svoju chcela na to taktiež namotať, no je nechutný ten starý chlap, neplnolet, tak tomu išla ho udať. No a ona za ňu na súd vypovedať, prešlo jej to všetko, sila slušňa, číka káva namotať. Naša stratégia ako šacha, ďalšia raz sa začína. S ním dve decka, už ďalej čo len mohol. Jej rodina v kuse, u nich byte, intriky, furt rozhovor za rozhovorom, potom hádky, zistených uložených správa Havoro. Neprestala, pokiaľ ju premohol, 7 rokov snažil sa byť s deťmi s ňou. No koniec, pohom srdce chlapca po rozchode, bolelo ho v hlave nočné hory, predstavy a démon za démonom, depresia, úzkosť a alkohol, nemal sa už pod kontrolou. Chcel to skončiť stromom, áno. Keby nemá pri sebe mobil, tak by sa to stalo na 100% rozhodnutý, ale Boh zasiahol, zazvonil mobil, halo. Inú cestu mu do osudu napísalo, ďaleko za hranice, čo na Slovensku za mesiac, tam za týždeň. A bývala to vycítila ako krv pijavice, a je matka heta, každá kamarátka aj sesternice. Pustila ho k sebe, a keď bol u nej, tak aj vždycky do seba. Všetko pekne stratenicky, vraj okolo domu pomoc treba. On si nechal kvôli deťom robiť káru zo seba. Peniazy jej dával fakt kuresky dosť veľa, raz prišlo ku téme, že vraj keď jej dá 100 eur, že mu dá žena, ktorú kedysi požiadal o ruku, ho takto naučiť chcela. Keď odcestoval zas ďaleko získať veľký peniaz, jej mama u nej strážila deti a ona v noci ako Batman vyletela, proste telo preda, babina nás strážila. A mama išla večer s ujom, vzal to von, povedala mu to malá dcera, tak sa na ňu viac zameral, aj na seba začal cvičiť, vnímať aká je skutočnosť celá, aká je tam asi každodenná atmosféra. Babina nás strážila a mama išla večer s ujom, vzal to von, povedala mu to malá dcera, tak sa na ňu viac zameral, aj na seba začal cvičiť, vnímať aká je skutočnosť celá, aká je tam asi každodenná atmosféra.